Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Full Stack Slovensky. V tejto lekcii si ukážeme, ako na základe URL poslať klientovi webovú stránku, HTML stránku. To sme už urobili aj minule, ale teraz si to urobíme inteligentnejšie. Urobíme si systém, ktorý nám umožní posielať rôzne HTML stránky, nielen jednu, ako to bolo v minulej lekcii. Otvorím si terminál Hyper, kde sa presuniem do nášho priečinku. Tu si otvorím editor Visual Studio Code. Ako vždy všetko zmažem, pretože opakovanie je otec múdrosti. Ponechám si index HTML, len ho premenujem na lev. Lev HTML. Takže lev HTML. A tento kód si môžem skopírovať. Všetko označím Command C. Vytvorím si v tom priečinku Views ďalší súbor. Nazvem ho yes.html. Vložím tam ten kód a zmením emoji leva na ježa. A ešte si urobím ďalší súbor, aby som mal 3. A aké tam ešte mám zviera? Ťava. Na to si pamätám z minulých lekcií. ťava.html. Opäť tam vložím ten súbor a emoji ťavy. Dobre. Súbory mám pripravené a teraz idem na logiku. Začnem klasicky portom. Port bude 3000. Potrebujem vstavaný modul HTTP. Vďaka ktorému vytvorím potom server. Potrebujem vstavaný modul súborový systém, file systém, vďaka ktorému potom budem môcť posielať ako odpoveď na požiadavky klienta HTML súbor a ešte si vytvorím aj premennú konštantu HTTP status. Tu už využijem modul, ktorý som si nainštaloval pomocou npm. Tento modul nám uľahčuje prácu. Konštanty mám a teraz si vytvorím ešte pomocnú funkciu, ktorá nám na základe URL zistí, ktorý HTML súbor má nahrať. Takže dám tomu názov daj view URL. Takže ktorý súbor z toho priečinku views sa použije. Takže príjme to nejaké URL, bude to jeden parameter, zátvorku môžem teda vynechať a vráti nám to, čo dostaneme, vráti nám to reťazec, ktorý dostaneme tak, že spojíme views s hodnotou toho argumentu URL. Tá farba nám určuje, že sme sa nepomýlili, že sme nepoužili obyčajné úvodzovky alebo apostrofy, ale spätné apostrofy. Keď sme použili obyčajné úvodzovky alebo apostrofy, by to zostalo zelené.
Takže views, lomeno a ešte na konci dáme koncovku HTML. Pretože chceme, aby to fungovalo tak, že užívateľ napíše localhost 2.3000 lomeno lev lomeno myš lomeno ješ. Myš samozrejme nenájde. Takže toto by sme mali. Máme funkciu a teraz môžeme vytvoriť server. Opäť to neuložíme do žiadnej premennej. Použijeme to zreťazenie. Takže môžem dať nakoniec počúvaj na porte. Dám to pod seba tie bodky. Teraz ten callback, ktorý server zavolá s dvomi objektmi. Žiadosť a odpoveď. Telo toho callbacku bude komplikovanejšie, takže použijem množinovú zátvorku. A teraz zistíme si najskôr, aký súbor máme nahrať. Môžem to nazvať HTML sa rovná. Zavolám tú funkciu daj s argumentom žiadosť URL. No a teraz použijem ten súborový systém a nahrám, alebo pokúsim sa nahrať, načítať daný súbor. Takže meno bude HTML a callback, chyba a data. Teraz na rozdiel od minulej lekcie budem pracovať aj s tou chybou, pretože chyba nastane vtedy, napríklad, keď daný súbor neexistuje. Takže ak nastane chyba, to znamená, nemám pripravené dané zviera, nemám pripravené pre dané zviera HTML stránku, tak moja odpoveď bude mať hlavičku súbor nenájdený. Čiže status bude tá slávna 400, som tu dal, že socha, zmením to na status, takže kde sme tu, status bude nenájdený, 404. A pošleme odpoveď, dám si tu aj ešte typ obsahu, chcem použiť odpovedie aj interpunkciu, takže typ bude text lomeno html, pridáme aj znakovú sadu, ktorá nám umožňuje používať emoji, mekčenie, dĺžne. Dobre, a pošleme hneď odpoveď. Koniec odpovede to môžeme dať mimo toho if else na koniec. Takže dám hneď H1, vtedy mi to doplní, myslím, že takto, keď začnem písať značku H1, mi to doplní koncovku. Takže úvodzovky dám až teraz. A text tam bude dané zviera nemáme. Dobre.
Dobre, teraz ideme else, končí to touto ružovou zátvorkou, touto, takže else, stránka existuje, takže ju môžeme odoslať, takže odpoveď, zapíš tie data, ktoré dostaneme, načítaním toho súboru HTML, len ešte tu potrebujeme tiež hlavičku. Takže hlavička, a keďže to kodovanie je uložené v stránke, nepoužijem ten typ obsahu, status bude tento raz OK. No a nakoniec musím tú odpoveď ukončiť, jedno či pošlem chybové hlásenie, alebo stránku som naštiel. If else skončí tu, takže to dám sem, odpoveď ukončiť. Vložím to, takže mám leva, ježa a ťavu. Vyskúšam, či nemám nejakú chybu. Node index. Možno, že by šlo aj node.bodka, mám tam jediný javascriptový súbor, vyskúšam to. Vidíte, že to funguje. Teraz otvorím si stránku localhost 3000. Dané zviera nemáme, pozrieme si aj network. Obnovím to červené, kód 404. Teraz tam dám ježa, lomeno jež, kód 200, 200 by mala byť ešte aj pre ťavu, a leva, lomeno leva, bez koncovky html. A teraz dám nejaké zviera, ktoré nemáme, lomeno myš, pre istotu si aspoň raz tú adresu priblížime. Už nepoužívam tu žiadne HTML, len lomitko a príslušné zviera. Takže ideme hľadať myš. Dané zviera nemáme. Všetko funguje ako po masle. Končím túto lekciu.